V stredu 18. októbra sa za účasti zástupcov regionálnych médií uskutočnila na pôde okresného riaditeľstva policajného zboru v Senici tlačová beseda. V úvode zaznela z úst riaditeľa senického ORPZ Eduarda Šedivého informácia o vývoji kriminality v okresoch Senica a Skalica za prvých 9 mesiacov tohto roku. Konkrétne veci za 9 mesiacov tohto roku celkové na území policajného okresu Senica, to znamená okresov Senica a Skalica, napadlo celkové 955 trestných skutkov, z tých bolo 695 objasnených, čo znamená to percento objasňovania, ako som spomínal, tých 72,8%. Na teritóriu okresu Senica napadlo 544 trestných skutkov, z tých bolo 361 objasnených. To znamená, že percento objasňovania v okrese Senica ako takom je 66,4%. V Skalici za to hodnotené obdobie napadlo 411 trestných skutkov, z tých bolo 334 objasnených, percento objasňovania 81,3%. Znamená to, že pri hodnotení okresov samostatných coby územných celkov Senica a Skalica, Skalica suverénne vedie o všetkom globále policajného okresu Senica je ten stav tých 72,8%. Ako ďalej Eduard Šedivý uviedol, v spomínanom období sa zvýšil počet krádeží motorových vozidiel. Na území policajného okresu Senica, pod ktorý patria okresy Senica a Skalica, za prvých 9 mesiacov tohto roka prišlo k odsudzeniu 63 motorových vozidiel. Z tohto počtu bolo doteraz objasnených 21 prípadov. Zástupca riaditeľa odboru kriminálnej polície Ľubomír Kamenistý oboznámil so situáciou v oblasti kriminality. Ako uviedol, z 3 druhov kriminality, a to násilnej, ekonomickej a majetkovej, je dominantnou v policajnom okrese Senica práve posledne menovaná. Rozmáha sa najmä rozkrádanie majetku z objektov, ktoré sú v konkurze, predovšetkým poľnohospodárskych objektov, ale aj krádeže vlámaním do predajných stánkov a veľkoobchodov. Stále sa vyskytujúcim javom sú i krádeže vlámaním do motorových vozidiel. Ale vyskytujú sa nám prípady hlavne krádeže motorových vozidiel, ktoré majú vysokú finančnú hodnotu. Áno, sú to vozidlá hlavne nadmiliónové škody, vozidlá Audiny, áno, kde sme zaznamenali škody vyše 2 miliónov korún. S vývojom dopravnej nehodovosti za prvých 9 mesiacov tohto roku oboznámil riaditeľ dopravného inšpektorátu ORPZ Senica Pavol Pšotner, ktorého sme po skončení tlačovej besedy požiadali o krátky rozhovor. Aká je bilancia dopravnej nehodovosti za prvých 9 mesiacov tohto roka? Pokiaľ sa týka dopravnej nehodovosti za 3/4 roku 2000, možno vývoj dopravnej nehodovosti na cestách teritoria okresného riaditeľstva policajného zboru v Senici hodnotiť veľmi pozitívne, nakoľko v tomto období došlo k poklesu u všetkých sledovaných štatistických ukazovateľov dopravnej nehodovosti. Čo bolo najčastejšou príčinou dopravných nehôd? Jednou z najčastejších príčin naďalej zostáva porušenie základných povinností vodičov, ďalej je to neprimeraná rýchlosť, potom je to nesprávny spôsob jazdy. A v neposlednom rade na dopravných nehodách má svoj podiel aj požitie alkoholu. Akou mierou sa na nehodovosti podieľajú cyklisti? Pokiaľ sa týka podielu na dopravných nehodách zo strany cyklistov, tak títo sa na dopravných nehodách podielajú po chodcoch druhej najnižšej miere. Zároveň by som teda upozornil alebo apeloval na cyklistov, že títo sú považovaní ako riadni účastníci cestnej premávky, a to znamená, že sa na nich vzťahujú všetky povinnosti vyplývajúce zo zákona číslo 315 z roku 96 o premávke na pozemných komunikáciách, nevynímajúc technického stavu, to znamená osvetlenia, ako aj požitia alkoholických nápojov. Čakajú našich vodičov v najbližšej budúcnosti nejaké zmeny či novinky v pravidlách cestnej premávky? Zo aktuálnych zmien, čo sa týka cestnej premávky, by som snad uviedol jednu skutočnosť, ktorá už bola zverejnená a publikovaná a účinná je od 1.9.2000. To znamená, že majitelia motorových vozidiel majú možnosť vybrať si tzv. Voliteľné evidenčné číslo na svoje vozidlá. S tým, že hodnota jedného kusa evidenčného čísla je 5 000 korún.
Môžete ešte pripomenúť našim divákom, dokedy budú platné terajšie špezetky? Terajšie štátne poznávacie značky sú platné v zmysle ustanovenia zákona o premávke na pozemných komunikáciách do 31.12. roku 2002.